To čo je? Nie! Ja sa domnievam, že v spore možno vytvoriť aj porádnu, hrubú, pomerne anatomicky presnú cicinu. Nice. Máme nové chmatáky. Mal by som to tunak práve že pozbierať čo najviac, lebo po tejto fázi, vy keď už dorobíte túto fázu, vy už sa potom meniť nemôžete. Čaute. Ty k***ot. Tak to vôbec! No dosť, Acer Dominance! Rýchlo! Oh, to sú 32! Tak to je p***. To je ten papek, čo môžeš hodiť. Serus. Ó, ty si agresívny, ale ty si 15-ka, kamaráde. No poď! Ideš! No poď! Acer Dominance! No poď, ty agresorko, vy ste tu na mňa hneď začali byť oné nechutný. Hej, ešte aj tlapky dostanem. Fajnové. Aha! A to je nejaká alfa 19-ka, koľko som ja? Ja som 17-ka. To nič, to musím nejakého slabšieho nájsť, nech on sa zlákne. Toho malého mu dám. Bohužiaľ, zákon divočiny, chat. Poď ho. Poď, rýchlo. Rýchlo! Zhebni. No? Ty neodídeš? To však ho poď! No poď, to musím vyhrať. Dobre. Vyhubený, je to tam chat. Vyhubený. Aha, tam je to korenie, to potom budeme farmiť. Ale idem dokončiť tú migráciu, lebo... to je ten veľký od 50-ka, tak to vôbec stojíme do chat. To ideme hneď, že preč? Ten ma vyhubí, že na šupu. To sú čo? 40-ky, ale dobre, ty sú neutrálni. Ty kokos, to sú čo za čungusov? Kámo, to čo tu je za obľudy? Vy ste čo zač? Kámo, tak toto je zloba. Hell yeah! Bude freaky freak. Au! Acer Dominance! Acer Dominance! No rovno ideme veľmi pofrikovať, ne? Však mám 153 DNA. My strašne wasteujeme DNA na týchto k***inách. Ja by som z neho začal robiť pomaly, ale isto niečo viacej také humanoidné. Pretože inak to ušetrí DNA strašne moc. Dáme mu redesign, boys. Dáme mu redesign. Masovita, ukáž. Kokos, jaký čungáles. To je taký, čo ťa vypne vonku, keď si v sobotu. Mal byť vysoký, nech asertuje dominance stále. No počkaj, ja som dostal nejaký nový ony, tuto. Skřípoun. Dáme zatiaľ skřípouna. To vypadá trochu jak Amourath. Tak počkaj, to takto musím. To sa nedá dozadu urobiť? Tak nič. Toto to bolo skôr jak ja trošku. Alebo počkaj. To vyzerá jak z Raymana. Čo ti dá, to vyzerá super. To sa mi mega páči. Ešte môže byť trošku unga bunga, lebo že v tejto fázi budeme ešte chvíľu. No, chalan! More! Stež bombu ti striga! No počkajte, ešte musím urobiť drápy a všetko toto. Chmataky na úder, tieto sú dobré, ale vyzerajú otrasne. Tak ale asi ich dáme, lebo potrebujeme byť útoční. No a mohol by ich mať tak zvesené dopredu, nech vyzerá úplne tak zvláštne. Počkaj, že ho proste dáme... Aha, kapo, tak toho spravíme, pozri. Že on bude úplne až takýto. Tie ruky bude mať proste zvesené do dola, bude... To p***. A bude vyzerať úplne hnusne, vieš? Takto. Takto bude chodiť. Trošku dopredu mu dáme tie nohy. Tak! No musíme mu dať nejaké nohy, chaloši, toto nie je dobré. Tieto majú trojku tanec, čiže mohli by sme teraz skúsiť opačnú stratégiu a snažiť sa byť kamoši. Plivnutí dvojka. No. Tak to plivnutí, to je samozrejme. Ešte aj zakrýval hlavou, že áno. No, musíme plývať z niečoho, takže dobre. No, z týchto sraň... Z tohto je to plachtenie vlastne, áno. To je OP jak hovado, to si dám. Toto dám iba čisto z toho, že to je proste OP jak hovado. Škoda, sa nedá natiahnuť. Tak. Čungus. Tak. Dobre to je teraz, podľa mňa. Dáme mu nátier nový chalošovi. Dáme ho takto, chat? Jo, dobre, jednotky? Dobre, okej. Tak ideme hľadať ďalšie DNA. Ojo. Ha!
No toto som chcel, toto plachtenie, to sa mega zíde. Nič, musíme najviac parts zohnať a čo najviac DNA. Lenže DNA získame jedine tak, že budeme bojovať. Ale nemôžeme veľmi bojovať, lebo máme iba 15 HP. Čaute hoši. Ne, ja nechcem zle, nič. Tu je kost. Čaute, čaute. A toto chcem iba. Nikičko. No, vy ste čo zač? Ježiš, to sú agresori, to. Ale oni majú tam nejaké parts. Oh, oni tu majú veľa parts. Nie hoši, idem hneď do p***. Hneď idem do p***. Hneď idem do p***. Si iba poberem veci. Hneď bežím do p***. Áno, chápem, ste dominantní, ste dominantní, chápem, chápem. A úplne chápem, úplne som za. Takzvane letím domov. Kámo, tak ty ma dobre vybavili. It looks like Kha'Zix, people think, ináč fakt. No ešte, máte tu nejaké mláďata, že by som sa skamošil? A, majú, dobre. Mláďata sa, a nie, on je 15-ka tiež. No dobre, vyzerá, že oni vedia iba spievať. Yes, tak to pôjde, chat. Yes, ešte jeden. 15-ku. 15-ka, poď. Oni vedia iba spievať. Yes! Yes! F***ie chat. Narastol mi z toho mozog. Oh yes, my môžeme vlastne mať kamošov v smečke. Máme dokonca dvoch. Ja počkaj, my si ich musíme tam naverbovať. Jak sa to robilo chat? Jak sa verbovali ľudia? Pôjde do smečky, typek. A, asi pôjde, že? Prasohlaviak bude v smečke. Zdravíčko, do svojej smečky ste pridali príšerku. Lovte, spívejte, nebo tančete polovce. Vy vedete, oni vás následujú. Yes! F***ie. Yeah. OK. Tu sú všetko agresori. Ber to rýchlo. Ber to rýchlo a bež. Nie! Nezomri! Ber tu kosť! Nič, dobre, ideme sa skúsiť nevolnúť. Pofrikujeme nejakú čajočku tunak a ideme to skúsiť vybombiť. Nejaké dokrkované nohy má? Však lebo je frajer. Tomu nerozumieš. Dobre, máme ešte 113. To by som dal do HPčok. Chámo! Armor. To je frajer. A ešte mi zostane aj na tie krídla, ale tie motýlie sú hnusné. Tak dáme viacej HPčok. Alebo biely zošívaný vlastne, že? No. Kokos, tak toto je pure dominance, boys. Toto je pure dominance, ideme to tam rozbiť, boys. Teraz budeme mať silné útoky, jak hovado. What the fuck is this? What the fuck is this? 250-ka? Ešte že je neutral, ty kokos, fuj. Niečo nás väčšine zdravia si asi dáme. Dám si ceciky. Toto má kousnutí 3 chlapci a dievčence. Čiže kebyže urobíme toto. Demogorgon trošku. Oh my god, boys. Poriadny Demogorgon. Kokos, toto je úplne hnusne. But in a good way. Toto je pure dominance, boys. Takhle vypadá vagina vaši přítelkyne, když sa nedívate. Jaký sú veselí, ale vieš? Dobre, počkaj. No a teraz pure dominance, boys. Tak poďte vy, hajzli. Ja ti dám. Au! Žrať povinne! O nie! No jo, pome! Musia padnúť! Nebudú tu blokovať cesty pre migráciu, pome! Je to tam! Pome to tu vyhubiť, let's go, let's go, let's go, let's go, rýchlo! Rýchlo vyhubiť, rýchlo! Je to tam! Ty si čo zač? To je pavúk! Doň ho! Dominance! Pure dominance! Padol meteorit? Nie! Nepadol meteorit práve! Nie! Nie! Teraz nie! Dobre, prestali? OK. Nič, pavúkovci musia zhebnúť. Toto vôbec, toto neprežijem ani nejakej budú žiť. Alfa paravú... To sú alfy! No ja vám dám alfu. A do nich, rýchlo, musíme! No nie, rýchlo. Dokáž dominance, zožer ho. Dokáž dominance. Poď ho, veď ho zabí! Let's go! Je to dole, chat.
Oh yes, vyhubený ďalší druh, fajnovo. Dobre, idem preč. Vôbec! Bež! To sú ďalší nasra... What the f*** is going on? Vôbec, bež, zachraň sa! Musíme to premigrovať, chat, musíme to premigrovať. Neby sa s nimi! Né! Však ja ho pomstím, chat. Ja ho pomstím. Tak toto nepôjde, boys. Ja sa vyexpím a ja ho pomstím. Tak toto vôbec! To čo je? Nie! To čo je? Ale choď do p***a do mňa! Ale toto má aj plivnutí úroveň 4, ale toto mi dá väčšie zdravie. Ideme ďalej premigrovať a ideme dominovať, koho stretneme práve teraz. DOMINANCE! Let's go! Panečku, všechno to DNA je ve vaší hlavě. Nyní máte opravdu velký mozek a do sesmečky nyní můžete přibrat třetí příšerku. No way! A jedna mi dokonce aj skapal, alebo odišel skôr. To mi asi neskapal. Čo padá? Ne. UFO došlo! Došlo UFO chat! Kde je? UFO! Zatiaľ sa nedá premigrovať. What the fuck? Nie, neber nás, prosím, nie. Títo sú už ťažkí, títo už sú ťažkí. Do nich, pome, boys. Né, oni nás vyhubia. Doňho. No nie. Do nich! Hovada. No, môžeme sa už evolvnúť, hej? Lenže ja by som ešte najradšej našiel nejaké parts. Lebo potom sa my už tuším nemôžeme meniť, vieš?